Základnou bunkou spoločnosti je rodina. Znači muž, žena a deti. To je základná bunka. Z takýchto buniek je zložená celá spoločnosť. A preto aj vzťahy medzi obradové, medzi rímskokatolíkmi a gréckokatolíkmi a pravoslavnými sa dajú charakterizovať na rodine. Keď sa dvaja majú radi a sa zobrali a žijú v manželstve, tak obyčajne si hovoria: ty si moja, ty si môj. Ako jeden druhému vyjadruje takým spôsobom lásku. Ty si moja, ty si môj. Čo to znamená? Ty si moja lopata, ty si moja kytica, moja vec. Láska egoistická, láska vlastnenia. To je najnižší stupeň lásky. Potom vyšší stupeň, ale je to láska. Potom je vyšší stupeň lásky a tá láska je láska dávania sa. A vyjadruje sa slovami: ja som tvoja, ja som tvoj. To znamená, dáva sa, ja som a dávam sa ti. No a samozrejme aj inými spôsobmi, nie slovami sa to vyjadruje, ale vyjadruje sa to aj skutkami. Že napríklad manžel je chorý, tak mu priniesie jesť do posteli, a priniesie mu čaj a prikrýva ho. Tak to je dávanie sa, nie? Lebo to bolí. No. Aj iné spôsoby, iným spôsobom sa to vyjadruje. No a potom najvyšším stupňom lásky v manželstve je tolerancia. Obyčajne, keď už sú starí manželia, tak vtedy je vidno tú lásku, tolerancie. Že manželka a manžel si žijú, deti už pošli svetom, povydávali sa, poženili sa, odsťahovali sa a oni si spokojne žijú. A manžel chrápe v noci, no a manželka mu ani nič nehovorí. Ani nejak ho nekritizuje, ani mu nevyčíta, lebo je to nepríjemné, ale je to jej manžel. A keby nechrapal, už by to nebol jej manžel. To znamená, ona toleruje jeho chrapanie a dokonca by som povedal, že tá tolerancia lásky prechádza do toho, že miluje jeho chrapanie. Keby manžel nechrapal, nebol by to jej manžel. To je tak, že ho miluje jednoducho aj so zlými vlastnosťami. A nechce ho obrátiť, nechce ho zmeniť. Lebo keby ho zmenila, tak už by to nebol jej manžel. Toto je tolerancia. Už keď sme pri tej téme rozličných typov lásky v manželstve, tak to treba počiarknúť to, že nič nie je jednoduché. Preto i tie tri druhy lásky v manželstve, to znamená najnižší stupeň lásky, ktorá hovorí, sa vyjadruje slovami: ty si moja, ty si môj, a vyšší stupeň lásky: ja som tvoja, ja som tvoj, takisto láska tolerancie, tak tieto tri lásky sa prelínajú v manželstve. Jedna je mocnejšia, potom v určitej etape druhá je mocnejšia, potom v ďalšej etape života je tretia mocnejšia, potom naraz vyskočí prvá, napríklad žiarlivosť, tá láska egoistická. No a jednoducho to také je. A teraz záleží, že ktorá z tých troch lásk v manželstve prevláda. Ideálne je manželstve, že by prevládala láska tolerancie. Tu som sa vyjadril tak, že, akože to, že tá žiarlivosť je zlá. Áno, keď je chorobná, tak je zlá, ale do určitej miery je dobrá. Pretože i pri manželských sľuboch dostávajú manželia vence, koruny na hlavu, keď sú v cerkvi a sa sobášia v sviatosti, v tajomstve manželstva. A to je, že manžel dostáva korunu, to je koruna slávy, že manželka mu bude korunou slávy, keď sa dostane do neba. A keď manželka dostáva korunu, tak to symbolizuje, že jej manžel bude jej korunou slávy, keď sa dostane do neba. To znamená, že jeden za druhého sa majú modliť a jeden na druhého majú dávať pozor. A medzi toto dávať pozor patrí aj žiarlivosť. Lebo vidím, že sa príliš rozpráva, príliš sa smeje manželka s takým, no tak to je, hneď jej poviem, jej vytknem, to je zdravá žiarlivosť.
A už potom chorobná žiarlivosť je vtedy, keď zabijem manželku aj toho, na koho sa usmiala. To už je chorobná žiarlivosť. Ale v určitej miere tá žiarlivosť je obranou, pretože zbrzdí niečo, čo ešte vôbec nebolo. Ani nikdy sa nestane. Ale keby ten manžel nevyjadril svoj protest, alebo manželka nevyjadrila svoj protest k manželovi, že to je ten prejav žiarlivosti, tak možno by to zašlo príliš ďaleko.